Život je super, na tom sa hádam všetci zhodneme. Niekedy nám však uniká väčšina toho skvelého kvôli jednoduchým veciam. Jednou z tých vecí je hanblivosť. Každý z nás v živote zažije chvíle, kedy sa hanbíme. Či už to je na dôležitej akcii, prednáške, keď prídete do novej školy a kolektívu, alebo ste len vod s kamarátmi a chcete sa zoznámiť s niekým novým. Hanblivosť nikdy nie je dobrá a užitočná. V tomto videu si preto povieme, ako nebyť hanblivý a zbaviť sa akéhokoľvek zlého pocitu, keď ste v spoločnosti. Prvý a najdôležitejší krok je naučiť sa rozpoznávať, kedy a v ktorej situácii ste hanblivý. Nikto nie je hanblivý celý svoj život. Niekto je hanblivý iba v prítomnosti niekoho dôležitého, niekto je naopak hanblivý v prítomnosti neznámych ľudí. Aby ste vedeli zakročiť a prekonať svoju hanblivosť, potrebujete si uvedomiť, kedy ste hanblivý a v akej situácii. Pritom to nie je ani také ťažké. Keď sa hanbíme, vieme o tom. Nevieme, kam si dať ruky, nevieme, kam sa pozerať, akýkoľvek očný kontakt s iným človekom nás automaticky vytrhne z kľudu a podobne. Proste sa necítime dobre vo svojej koži. Všímajte si svoje telo. V akej pozícii stojíte, či sa hráte s kľúčmi vo vrecku, alebo či si trháte kožu popri nechtoch. Či sa pozeráte ľuďom do očí, alebo či nemáte studené ruky. Toto všetko sú príznaky toho, že sa hanbíte a neviete, ako máte reagovať v danej situácii alebo v prostredí. Keď viete, že sa hanbíte, ďalší krok je uvedomenie si, kvôli čomu sa hanbíte. Niekto sa hanbí kvôli tomu, že je nízky. Niekto kvôli tomu, že má zlú pleť a niekto sa hanbí len tak, z nezisteného dôvodu. Proti takýmto veciam môžete vždy zakročiť. Samozrejme, neodporúčame veriť rôznym liekom a doplnkom, ktoré sľubujú, že vyrastiete. Ale môžete spraviť viac vecí, napríklad začať cvičiť. Naberiete svalovú hmotu a automaticky sa zväčšíte a budete robiť skvelý dojem. Pre zlepšenie pleti existujú stovky prípravkov, liečení a rád, ktoré môžete vyskúšať. Veľakrát stačí znížiť príjem sladkostí a ochutených nápojov a uvidíte, ako sa vám vyčistí pleť. Ale zaručene najlepšia vec, ktorú môžete urobiť, keď sa hanbíte, či už kvôli nejakému dôvodu, alebo len tak, je myslieť pozitívne. Počkajte, než vypnete video s dôvodom, že toto sme už počuli miliónkrát, si to nechajte prejsť hlavou. Pokiaľ neviete, kvôli čomu sa hanbíte, je vlastne reálny dôvod hanbiť sa? Veľakrát si hovoríme niečo ako som introvert, alebo som hanblivý človek. A pritom to vzniklo z pár situácií, kedy sme sa len necítili dobre. Nemôžete sa od toho odvíjať celý svoj život. Každý sa niekedy hanbí, ale tá chvíľa vždy prejde. A pokiaľ viete, kvôli čomu sa hanbíte, či už to je malá výška, zlá pleť, alebo si nemyslíte, že sa hodíte do danej skupiny ľudí. Všetko sú to povrchné veci. Vadilo by vám, keby bol váš najlepší kamarát od vás nižší, alebo keby mal nedokonalú pleť, alebo dokonca by mal horšie známky v škole, ale pritom by si spolu vychádzali ako bratia? Vôbec nie. A pokiaľ niekomu vadia takéto veci, napriek všetkým dobrým vlastnostiam, ten človek je povrchný a pravdepodobne by ste sa s ním nechceli baviť aj tak. A tretia vec, ktorá mne osobne najviac pomohla zbaviť sa akejkoľvek hanblivosti, je malá motivácia. Vždy, keď sa ocitnete v situácii, kedy sa hanbíte, si povedzte sami pre seba, či už v hlave, alebo ak si viete nájsť minútku, keď budete sami, tak aj nahlas, vaše dobré vlastnosti a vaše talenty a úspechy. Každý má nejaký talent, každý má niečo, čo mu ide lepšie ako ostatným ľuďom a podobne. So slovami, ja nemám žiadny talent, sem ani nechoďte. Každý sa narodil pre nejaký dôvod a je v niečom výnimočný. Nevadí, že o tom talente nevedia ostatní. Vy ho máte a viete o ňom. A keď neviete, tak je to len otázka času, že ho objavíte. Spomeňte si na všetky vaše úspechy, vaše schopnosti, prednosti, spomeňte si na všetky komplimenty, ktoré ste kedy dostali. Vy ste výnimoční, vy ste úspešní a ste super. A hlavne sa nemáte za čo hanbiť. Toto bolo všetko z dnešného videa a budeme nesmierne radi, keď sa pomocou týchto troch krokov zbavíte hanblivosti a svoj život budete prežívať v každom smere naplno. Pamätajte, že dôležité je nebáť sa situácií, ktoré vás privádzajú do rozpakov. Čím častejšie budete vychádzať z vašej komfortnej zóny, čím častejšie budete vyhľadávať situácie, v ktorých máte tendenciu hanbiť sa, tým skôr sa hanbiť nebudete. A pochopíte, že situácie, ktorých ste sa predtým tak báli, vytvorili tie najlepšie zážitky a priateľstvá. Do komentára nám napíšte, kedy sa vy najviac hanbíte a dokedy sa chcete tejto hanblivosti zbaviť. Tento komentár použite ako taký malý denník pre váš boj s hanblivosťou. Ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.